Aleluja, a my podzielimy na Chrystusko. Ciawale, co rob o... Opral kierel o program, my ma nasi do użara w kanale, działo z wakierem. My cię po telefonu zdykamy. Ci mam im ukierem, ich bardzo zawotanę wakierem. Ale są tak... Im dôleží to, że są te pełno projedlo, tak o manuszkamu, to jest pełno. Hlavne, wy te... Aula dami nie pożegnanie, amen. My to my wycina... Ja vás vítam, Adonáme Kristovského závode, som rád, že jate sám. Amen. A my poželíme Adonáme Kristovského. A kam mám v tom dať, čo to je púčo riekla? Sám pripravíme pro hlavne devlesko? Amen. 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 Takže aspoň ste modlí, no? Vytáme, mech sa feder. Amen. Halleluja, Jesus. To vás skedela da živiska, ni bolo služba na tíne bastara debla. Oda so tyrna da živiska, koji bolo daja debla. Tu vakre skrze manga debla. Debla vakre skrze akanakis debla. Skrze Skrze tyro lav, debla pena kangerake so kame stuja da živis, debla teba krle, debla. Debla tova mamit kao vasta, debla sa, sa rik nastroja z pani tiše, i vakir za šakir z tiri suka, sento muča dramaro, če vipem, pani. A me manga vdela vašo prala, vašo penja, da živis, pani, aby mali otvorene, pani, srce, aby mali otvorene uši, pani, aby mogli vidjeti to, čo si bi pre njih pripravil pred njih, ktorih veľmi miluješ, vare svegan, vora vaš šekara, braba sanda. A teraz hovorim, alebo teraz, Oda so na ne adele de vrsta, ano na ve Kristusko, hovorim ti, mlč, meneša Krista. O gloria, Jesus. Oda so na ne de vrsta, ora va šekara brava sondo, ukriara va sanda, von ando na ve Kristusko. Me avalo de osrtno pokole Kristusko. Amen. Amen. Haleluja. Šo njom ište mikrofono? Aka našo njoma? Zarfede. Zarfede. Raz. Raz. Halleluja. Dwóch rzeczy mamy projedno, te wakiero tu mamy, ale jak parę dapę znamy. Projekt Bosnów, albo projekt Sobedzianaw, projekt Sredienie, na dobre z tej czerny lawy nie ma nuszy. Amen. Ważne dla ci kamieścina, musimy z tej pyrę lawy nosako kurku, ale. Cała noc odnimy, ale po kamieś z tej pyrą. Amen. Amen. Kier, elatki pro pożegnania, wiesz, zachranimy nas, spasimy. A da dziwiesz, ma predala te działa pasza tutaj, i wyskinam od kran roka. Lebo my kadali dika w Kuszyną po na, my kadali dika w Kosowo. A da dziwiesz, ale nawet te sobą masz dalej, a my się władzy dziwi. A da dziwiesz, kran, o te predziwiesz, na znak, to da raczu cię robić. A da dziwiesz, kran, o te predziwiesz, ezorle z demleski, amen? O Ježiši no igen sik pašis. O manuša do svetlosti mám daran všelaké veci po internete, či kodá ti kadápe začela. A sovské daran, tá sa dápe začela. Čak ima ramen, maj nás ale pripravíme, amen. Čužu, e Biblia pre nelo svetlosti nám nepripravíme, bo Ježiš ale pre kelo svetlosti sa zlodie. Oni budú tento svet prekvapení. Na ekangeli, so pre nelo ekangeli, ekangeli je zmajeno te užaral, amen. Aleluja. Takže tu sa ale kam gieť bez mene, že to želo sa ako živé, sa ako je gora, amen. To sa ale uštiť mene sa tebo dynom, proti vás, heráči, amen. Bo na ďalej sa vyhora áma. Tak tu nám dodá sa ťa stekla, alebo sa ťa stekla, alebo sa ťa stekla, sa ich učí, mám to ve tebe, že oni učí, ty návies prekvapili. Amen. Mám to ve tebe, že ty návies prekvapili. Haleluja, my som igen, ale igen šťastno a rado, že parlamente va keven, A someďana v ohovarine, a someďana v somi v akrede. Ja by som ske, Ježiš pende. Že my ak kamgeda naša mena brak, my ak kamgeda ohovarinena, džumľarna, amen, kamena na temeljarel, andre. Avra, všaké snadžine so te kero, ale na kerna džine ho odeli andre, amen. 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 Odeli andre, a od nás im osrmkno. Našim ňom palal! Okay. Kajú te prvo, že kangeri mi sen, no amen? Tam pripravíme? Ok, ale kedov ty mi vaši, tu mali pozornosť. Oh, gloria, Jesus. E Biblia chená, Andro Lukáš 4.1, že o Ježíš byl
plný Ducha Svätého vrátil sa do Jordánu a Duch vodil ho do púšti 40 dní. Keď ho diabol pokúšal, nič nejedol v tie dni, a keď sa pominuli vyhľadom, vtedy mu povedal diabol, wow. Hvala pene, kazi na tej Biblia, ade, na kere. Pánu Jenny. OK, šunen, he? Ježíš plný Ducha Svätého vrátil sa od Jordánu a Duch vodil ho po púšti 40 dní, kde ho diabol pokúšal, nič nejedol a v tie dni, a keď sa pominuli vyhľadol, vtedy mu povedal diabol, ak si Syn Boží, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. Ale Ježíš mu odpovedal, napísané je, nie samým chlebom žiť bude človek, ale každým slovom Božím. Na to vyviedol ho hore, ukázal mu odrazu všetky kráľovstva sveta a povedal mu diabol, dám ti všetku túto moc a slávu, lebo dostal som ju a dám ju komu chcem. Ak sa teda pokloníš predo mnou, tvoje bude všetko. Ježiš mu odpovedal, preč odo mňa Satan, je napísané, pánovi svojmu Bohu budeš sa kláňať, ale nemu budeš slúžiť. Potom viedol ho do Jeruzalema a postavil ho na okraj nástrešia chrámu a povedal mu, ak si Syn Boží, zhoď sa odtiaľto. Veď je napísané anjelom svojim, prikážem o tebe, aby ťa chránili a zachytia ťa na ruky, aby si nohu neurazil o kamen. Odpovedal mu Ježiš, povedané je, nebudeš pokúšať pána svojho Boha, keď diabol skončil všetko pokúšanie, odišiel na čas od neho. Amen. Sáde penál je Biblia, že o Ježíša a skáj. Kolezo de vyvieť india, vyviedol. Duch svet, Duch svet. O tak ješi zle zode, čím vás? Veš, ládam, brat. A je Biblia penál, že o Duch svet ho vyviedol na púšti. Kas, le Ježíš. Prečo? Aby ho tam pokúšal Satan. Na? A kanáke, púčav tu tar soske musím ťa zo Ježiš teď prepúš a soske kala veci. Sár? Na šo nás? No čo penzo? Ja aj postil nás. No a dať ime zdyká. Raz, dva. No, od aniž vyskynám. OK, o Ježiš geľas prepúšť. A o tie prepúšť sa nemá napiril nás, sa nemá sa celkom na dne, sa nemá vypliapil, že máš vyhľadol, že sa zbokalo, ako so a veľko obenky. Tepr tu sa nemá tu napiril nes, sa nemá na džane sartu rieder, a kam po to, keď som ježená v pomoc, akurát on ti odžíme týžu obenk, aby ťa pokúšal. A sa bez pokúšenia, obenk za tie pokúšenia na vnútri veci. Jak veco zignul lesa, sláva a moc, bohatstvo. Palis dutovali z pokúšenia pre Bok, bokalo sa. A palis tritovali z pokúšenia o jo, v té pokušení, ale jde vůbec. Co nes? Ale co penele, což penele té Biblia? Je Biblia penele, že obeň pokušal, ale a není so stelec na chunies. A krátké penele, vykvetos. Je Biblia penele,
že oben gnaši ket jazdis muš jazdis dele star het. Soske, lebo na chon jazdis. A šo? Ale spôsobenca oben a da dživé stretúť kam o tie pokušenia opravlapenie. Váľaká je možno a nesláva, ale mocná, možno šum, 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 šum. Šum. Možno andro te pokušenia, ale dele stú tam chodila, ale možno tu chodila, andro daži sa obokal. Že na Nigeria, ale Nigeria, ale sú až daži sa obokal. Bo som medjana, bo Roma v obokale. Teraz kedať. Ov kamal te dochudol, tu preocalo kalendár vecenda. Takže, o Satan Avel a kamal te pokušenil, le Ježiš. A kana obeske aj so isto obenčele schudela, lebo obeka kana pade si les na dyňaš, čo som je na vsiky, cicava je so sahlare kana dyňaš, le šušovica saleske. O, Ezau, he, od Uprava, kaj by kenia ze Šišovica. Tak hovoríte, keď napodnikli kana Šišovica, aká na odleske podnikli, mal pár bohatstvo. Toto všetko ti môžem dať, lebo toto všetko je moje pena opäť. Takže opreste aj si veci sa žiadať, že by sme sa zistili, že je les chudela. Wow, ešte mnoho nič. A kana opäť nie zavrí, a veľ vecos, wow, ani odej nič. No a kana keď Obek aj slovia, co zeskáň na ste chudo. Či tu tele, a ma nie li odlo dela, oj te zachudem tu, wow. Ani ode, lebo penelské o Ježiš, nebudeš pokúšať Pána Boha svojho. Amen. Wow, ťa neso, nemysleli les obek, ani lavrez na sa svoj penel, a o Ježiške peniaz, odiť odo mňa preč. Odiť odo mňa preč. Kou penel? Ježiš. Kaske? Soske? Nebudeš pokúšať Boha svojho. Amen. Ale na čo tvá žada? Ale čo tvá žada dneské peniaze o Ježiš? Lebo o Ježiš, ale sú kerezné zode. A da či vyspal da kama v tebe, no? Oj, te si prostietu a da živé z oda, sú a my si kerezné o Ježiš, ode a nepúšť. A ten Ada dživie si kľoha, možno dela odel, že si kľoha, možno Ader berš, ale možno je to bude neskoro. Takže Ada dživie sa lade tie šest cyklus. Amen. Salmanca? Hen, som Ade? Som Ade. Te si kľoha? Tuta? Devla. Amen. Takže, o Ježiš kerťa za teba reso, Oda, so penel, Andro, a vás dýka zbeskane Biblia, Andro Marek 3:27. Áno, Evangelium Marka 3:27. Co o Ježiš kane avľas vlastne tekevo? Prečo o Ježiš geľas prepúšť? Soske avľas opäťle ste pokušinal? A prečo má, aký to má význam dnes, a da živé sprekal, to je prekal má. Máte? Marek 3:27? He? OK. A čo len? Nikto nemôže vojsť silnému do domu a ulúpiť mu jeho zariadenie, ak len prv nezviaže toho silného, len potom vylúpi mu dom. Wow. Wow. Alex, kaj, a čo je prikerol, kada ko achreon, kada vecus? O zvuky, diabhala, na chalus. Šune, o Ježiš penel, že krvare sú, bojí na svoj hukos, a sú sa nedrtovali sú. Dešaj. Sú genďa maká na keď spravila penie? Čo sú genďa? E Biblia penia, niko naši ďalva rekazky androker, a če gavke zleské te čorovo veci, te na ešte bez mušel, te doma. A vkes? No predstavím, ke le Ježiš sa z jech cieľos, jech plános, te zničinel o hriech, o binus. Na?
Kogo pomocy kalebinowskie? Kogo sas kali zor, kaski sas? Lebiam jest. On nadal na kada świętos. On ma wszystko tu moc. Lebo o bengleskie pedal, ja mam tu moc wszystko, a mnie patrzy, a ja może dać komu chcę. Jest. Także są muszę na te kielo, kiedy o Jezus, jeszcze? Są muszę jeszcze te kielo? Muszę te. Zapłynę, ale Biblia są gęcze makanakies. Te spandowali kas, bo te szajkiero loda anelesklo terytorium. Anelesklo. Lebo obeń penal, że leski kade kraljostwo prepów, obeń penal, że sajn leskro he ovladnil nas, takže niko čegavki z naši gelia zander leskro, tekelo peske so kamalavke zim. Tak preto o Ježiš javel, a šo so kero chudel z pandel ander le penges le satan, a vke peske Ježiš javel so kamal. Šo nes mám ište? Kangeli? Šo nes? Šo nes? Amen. Wow! A kana? Šo? O Ježiš? Sardo kerdias? A spania zdes, ale Angloda, kama w tydzianes, sar. Sar les konia zlepienges. Sar. Pucz, sar. Sar. Megekwa, sar. Sar. Szona kana metke penela. O Jezus, o Duchu Sętno, andias, le... Raz, dwa. Le Ježiš prepušť, aby bol tam pokúšan. Keby o Ježiš predáhas, le rindia zúprelesti ko? Obeng. Ale o Ježiš? Le rindia zúpralo? A da vyťazstvo ani stu, keď temanga da žives. Amen? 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 Haleluja. Raz, dva. No myšli, kalo, palikedov. A da vyťazstvo, Anal ada žives odelane tiroči viper ojte džanes so ako poraziť satana vo svojom živote. Lebo každý tu susal ade mušine le pengeste porazina na pesto živipe. Amen. Prečo? Lebo sakas dojke zavolo beng te pokušino. A tu ade si kavolo beng sarles šaj pokušinis. Amen. Obigine užasno bačan mange. Pen amen. Haleluja, haleluja, haleluja. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Haleluja, o Jesus in Rai. Amen. Haleluja. Afkes. Jezus, amen. Takže o Ježišino, vyťaz. Kada lapsol kama genžam, penel, že on musí niekoho najprv poviazať, afkes kešaj čoril avri, andaloke. Wow, amen. Pen, wow! Wow! Halleluja! I no, proč ti pen o Ježíš vrsa o zbudníku, říkám o ty čolova rekaské vareso? Já nesu si čolky as o Ježíš lebengeské. Tud te mám. Halleluja! Tud te mám, prava, já nesu si lebo tu sa nás za dneska otrostvo. Wow! O Ježíš Kristus tu znaši i nás čakávke zavrý, pokiaľ les leja peske na vyspoledinia zavrýva sa ve veci. Amen? A šu, o Ježíš, šu. Sa opäť les na chuňa za niek vecos, e Biblia pena na kana genčan, o Ježíš leske penal, odi tu do mňa, satane! A musíme s tým dávať. Halleluja! Halleluja! Wow! Penela Biblia, že zopriťte sa diablovi a on vás uteče. Penela, daj Biblia. Ale súske, keď si vám naďal hetou Benga, ale furáva. Uaj. Penča nemá rada, že mňa dal Benga, ja ťaňme na kama v Pendal. Ale súske, furáva, súske. Ja nezaujím, no fes, dočíra, bo vôbec nadolča jej kvartu a trieba, he? Ale ovto dalo všetakým spôsobom te pokušení. A chalos? Ale... Te nadajatú leské te klamino. Že nám beria leskami leské pasty. Lebo o
Obej pripravinal pasci prekal tu prekal ma presao dženende. Sako džive, sako da, pe leskle anjela o demoni pavni anjela, len gribuči i šusa vimeni. Ona ni nađan te sovo potrava reka znaku dena neva za vi pasca. A važno da ti roči vipina je sova reka na ime. Sklamimen, furperes, nabirines, nasal tuke, satekne na Korkoro pesta to ke na nemišti zle bođane sa vosa uže fur zlihaš fur a ne vare so ste peres fur vare so jedan uđivi per kaj mušines fur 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 vare so tekelo kaj penes mušina mek fur vare so od začatku pale tegel kje ci vare mal penđal mušina mek je kvar od začatku tekelo vada ale odel naker odel a mek je jasni si kalo sa vada meni od kerel amen amen amen, amen.